Katarínka, tak kde sa začal príbeh tejto chalupy? Chodila som s papierikom, parcelu, čo som si vypísala, a potom zazvonila som pri dverách tomu pánovi, či by chcel predať pozemok. A vyšlo to? Vyšlo to. Symbol lásky. Tam, keď to je, tak to sa vlastne... Láska musí byť. Láska všade. Musí byť. Do bane sa chodí s pokorou a hlavne s pozdravom. Zdar Boh. Zdar Boh! Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.